Druhá? Aha, vidím. No, musia sa asi... A druhá je kde? Tu. No. Kúpil som si raslinky včera. Kúpil si, lebo ti nedal však tento. Že radšej ti kúpim a nekúpil, bol dneska v produkte a nekúpil ti. Som vedela, že ono... Ty mu donesieš za celú kuču a on ti nevie troška otrhnúť. No, vyhodí ostatné. No. Idú von? Nevychádzajú von. Aspoň mi majú si dať také blbé polské mená, nejaké pastilka alebo také niečo. Bela? No. A viete, ktorá je samička a ktorá je samec? Vlečia je samička. A rozdielne majú chvosty alebo niečo? Iba odtieň. Dobre som to spravil, nie? Pekno máš vodu, čistú. Si teraz vymienial, čo? No včera. Ale som si myslela, že tento je umelý. Ten. To je sklo? Tam ešte neviem, tam asi hada alebo neviem čo tam. Hada? Nie, už nechcem nič, lebo už toto bude problém s vťahovaním. A mali tam hadov. Majú ale víno v produkte. A... Včera boli takí vyplašení, že ani do tej rúry nechceli ísť a teraz už len tam sú. A majú tu aj také raky alebo pavúky. Majú, no. Majú leguány, majú alebo také gekóny, alebo tie one. Agama, vodná. Prečo? Taký jašter. Ako leguán, len vodné. Aj henten máš umelý. No. Tak vedela som, že máš nejaký umelý. Koľko stal ten filter, čo kúpil?